Jak się mówi kamarad po romsky? Kamarad po romsky. Jak? Kamarad może bude kráva, kamaráto, alebo co chceš. Ty si moja láska. Ale až po tých troch. Joj, Milanku, viete, no to tie rohy. To koho ste strelali? Ty co také gambočky, by si spal, nie? Se napchali dopredu horúco a teraz ste... Joj, pani, ja som sa zľakla. Joj, ja som čurkla do gačok, prepáčte. Zlamala si dačo? Nie, pomaľučky moja. Dobre, nebuchli ste sa. Nie, Bože, chráň, nie, to neslúži. Spadla buchlaše, za to máte 2 holúbky zadarmo, dobre? To taká hostka, skadiaľ ste? Z domu. Stadi? No a jo, tá ty doma, tá i stoličku môže zobrať moja, hej. Však máte starostu Čechara, to nerozumí veľo. Nie, tá to však po česky šišíka a po našemu hútori, nie? No to však, a nič ho tu, tá je. Ja še kvôli nemu dneška 2 raz kúpala, a nič ho tu. To zaše pošol na poľovačku. Ani na úradze ho nelapíte, ani tu ešte aj ten nie. Zverolé lekra. Čo dávaj lekcie zvieratá, nie? A ty si ich papálaš? Bo ruky máš prekryžené, že robiť nebudeš. Len tak usudzuje, môj zlatý, hej. Naj sa ti darí. Čaše trapíme, gadzovia, také do mňa nervy dávajú. Furče len hnevate, že my veľo deci máme. Keď vy, gadzovia, rozísť nechcete a my už nepirujeme, hej. Vy ste mohli i vy začať konečne dať, co vy vyjazali. A teraz, keď ste to s nami zrobili, musím odrobiť 32 hodiny, aj keď mi nechce. No tá povíte, či to dobre. A ktorým, co si kazala pani na sociálke? Bertičku. Takže má ísť robiť ku policajtom na kamery systém. Neváhaj, prima robota. Keď si dala plat, pani? 380 €. Tá to šidili, no. Doma šedíš, dostávaš 700 a malo tá za 380 pôjdeš robiť. Tá opýtaj sa pani, či sa na čas ráno s koňom zderila. No, že keď nepôjde, tá ho nevidovajú. Nás to berti. Pôjdeš na doktorskú prehľadku, zrob, že si šlepí, nezobere sa na kamery patrieť. A ktorý, jaká si inteligentná. Za to mám základnú školu, môj zlatý, hej. Ide ku doktora, ktorý, pán doktor, ja mám nastúpiť ku policajtom na kamery systém, keď ja akože od narodenia nevidím. A ktorý, nebojte sa, Bertičku, šestrička zistí za plachtu, si vidíte, či nie. U ktorým, Berti, len sa trimaj. Ide za plachtu, šestrička rozopla blúzka, sa opýta, čo vidíte, pán pacient, teraz? A Berti, ktorý, neodžúbež me, mám buď slepý, nevidím nič. Aha. Zobliekla sa ja, pán Boh, ju skôr začne ho pýtala, teraz čo vidíte po? Druhýkrát, pán pacient. A Berti, ktorý, neoklámeš me, mám buď slepý, tá nevidím nič. A ktorý, no, a prečo sa vám vrabča v gaťach zobudil? Tá zoberte jeho ku policajtom, nie mňa. Ja od narodenia ešte vidím. Čavom, keď by glupota kvitla, Berti Orgovan, zakvitnutý jedna rada. Dobrý deň. Jakášky šumný gačúrik, jak sa máš? Jakášky si smutný, tá čo si poblokovaný? Dáme rehabilitáciu. A to tá manželka, čo má čelenku? Hej, bo i tam tá se trime za koleno, i tam tá sebe vybre toho, hej. Taká smutná, vy ptyžlačná. Nasačkovali vás tu a vonka guľaže pyrohy robili, či to? Dobre, nevidíš, by iba brali s vami. Aj vy ste pekná. Vy. You today stadiaľ ste. Či skadiaľ ste, neznáte? Stadík. Nie, tá odkiaľ ste, zďaleka. Panička. A hovoríte po našemu, či po vašemu? Slovenský či anglicky? Slovenský, ak ste veľmi pekná, dneška vás okradnem, ani neviete ako, hej, moja zlatá. Lebo máte krásne korálky a toto zlato na rukách, to sa nedá opísať, čo to, hej, provokujete ma a ďaleko bývate, Stadík? Nie. Tak v Pavlovcoch nemôžete byť, lebo by som vás poznala. U nás v Lentilkove nebývate, nie? Čo sa škrabete, už máte alergiu na mňa, nie? Neboj sa, ale si veľmi pekná, ale vidno, že len sedíte v kancelárni, bo máte ofinku do jednej strany od ventilátora, moja zlatá, hej.
Vidno, že ste bandúrky nesadili toho roku, naozaj. Naj sa ti darí, že by si išla do dochodku 90 rokov, dobre? A my takoj po základnej škole, šum na to, Gaďurka, hej, mocno si pekla, za to, že si mi sympatická. Dám ti cestoviny, čo mi vláda dala 200 kila. Biopotravinovo, bo motýle doteraz lítajú z nej, hej. Budem spokojná, herečko. Ani domu nepôjde, bo už kolesa na motoru nemá. Už mi neutekneš, Gaďoky. Naozaj, som taká rada, že už popadalo dýžďu, bo teľo bandúrok nasadili ste tam, nestíhali sme zbírať za vami, hej? A ešte sucho bolo, tak som sa musela dlúbať do žene a teraz, čo popadalo, tam máme už umývané bandúrky, hej? Vyberete a tako môžete predavovať a tam nás chytili policaj do poľa v ranku. More to vy, čo tu robujete na tým poľu? Tak čo by sme tu robovali? Tak fúkal, čo ma zavial vietor medzi to šoríky. A ty no, a kto povytahoval to tie šoríky všetky? Však vám hutori, keď fúkal vietor, tak sme sa museli dať čeho pritrímať, nie pán policaj. Púčil nám daje, bo keď je tá, tak by som bola zavretá. Aj ty si papalaška. Bo tak nohy máš prekryžené, ako 18-ročná, hej? Moja zlatá, ale to obrazí, hlavu máš vyfúkanú pekne. Vidno, ten vedľa tebe to frajer či manžel? Manžel, dzedu. Ta s 2 zubami ta nemôžeš buď manžel, hej. Ne frajer, jaj. Môžeš ho volať štrkať. Akurát 2 zuby a jazyk vonka. Jaj, dzedu, si veľmi pekný. Dneska si me vyhral v tom bole, širák. Počúvaj, pominujeme še na medveda, to vieš jak? Že ja še zobliečem, jak me pán Boh stvorí a ty budeš brune stavý večer kolo mne, he? Neboj še ni, dobre, teda ni me nepokúše s týma 2 zubami. Ale ty by si bol dobrý do MHDčky, listky by si štíkal, hej? Akurát tam 2 dírky še robia, jaj. Naozaj, pa už ide starosta, zda žideš. Čechariku. Na půl deci, jo, sakra, hlavne venče čučo si nedonesol. Ta to ty mi starosta, neškapadneš jak berlínsky múr, môj zlatý, hej. Už si nikto nepomôže. Na poľovačku idem s tebou a budem si robiť hruju. Ja sa poviem. Hruja, niečo vabíte zvieratá. Čo? Volávku? A to čo volávka? Si odžubuješ me, Aťko, nie? Dobre som podala hruju, nie? No, ona hovorí volávka, učiteľka, daj si opakovať zaše do ročníka, dobre? Dačo povedal, že taká, čo povie papalaš, to je pravda, nie? Jakže žena teraz sa ozvala, jakže by mi rozkazoval, nie? Ale šumný, Gaďo, nehnevajte sa, ja keď teraz na vás pozerám, nemám nutkanie kradnúť, tak ma upokojujete, he? Z vás ide neskutočná membrana pokoja, kvôli vám do kláštora vstúpim, naozaj, taký ste kľudní. Vidno, že doma sa žena sama povadí, bo ty si mocno ticho, naozaj. Ale to tak musí byť, zlatý môj, aj tu našo, sajdi vedrom, ale misto. Šajera kina, ale gorenge bo na chaľuve, tých prolengere moja sa me bange, na? Práve som hovorila, že aký ste úžasní. Môžete mi veriť, furt hovorím pravdu, tá teraz nepovím. Bo furt na nás nadávajú, ale keby nás nebolo, tá ani Slovensko na mape neexistuje. Nie, no povedzte. Toto je budúcnosť Slovenska. Predstav sebe, papalaš, môj zlatý, taká krutá realita. Raz prídeš na úrad a ja se budem vybavovať. No predstav sebe, hej. Toto projektom ani emigrantov nám netreba, negačovia moja. Jak bolo na počiatku, my budeme na konci. A jak mojo mi sniskajú, jaj. Kedy boli voľby, tak som na oltáru. Naozaj, ja mám rada i Romy, i Gadži, i všetkých máme, bo všetci sme deti Božie, nie? Len my sme vyvolení Romovia, hej, netajte še. Spolu pôjdeme do Unii, Zurinda má bicykle voľné, tak pôjdeme, že povožíme. Naozaj, ja ešte dneška budem hutoreť. Ja som sebe zobrala dneška i cetle, že bude zima a tu tak horúco, že gače mokre, hej. Ale nechcem skaziť krásnu atmosféru, lebo dneska tu príde krásna žienka. S veľkým srdcom a s láskou pre folklór a dáma rusinského folklóru, môže budete znať. Je to Marka Mačošková, večne mladá, zlatom hrdie, pod herečkou.